3, 2, 1, nech sa páči. Najaktuálnejšie správy z domova a zo sveta. Rádio Slovensko, Silvestrovský rádiožurnál. Dôležité je, že sa nenaplnili a nenaplňajú kuvičie hlasy o o pôsobení pána Harabína. Deflácia zvyčajne nebýva pre ekonomiku dobrá, ale Slovensko v nej neuviazne, tvrdý analytik. Viete, ľudia 17. novembra štrngali na námestiach za ľudskejší a demokratický socializmus, ľudskejší sociálny systém, za Dubčekovskú víziu. Kdežto vy, páni kolegovia, vy ste im priniesli cynický, arogantný, ani nie že kapitalizmus, ale kanikalizmus. Dôchodcovia mladší ako 62 rokov predkladajú pri registrácii povinne fotografiu 2x3 centimetre. Slovenským cyklistom sa darilo v úvodnej etape na pretekoch okolo Dubaja. Silvestrovský rádiožurnál. Pri počúvaní vás víta Oto Gerner a Juraj Jedinák. Pre mnohých z nás je to možno neuveriteľné, ale opäť je tu posledný deň už ďalšieho roka. Hoci sa stále zlepšujeme, vždy sa nájde niečo, čo sa nepodarilo. No a nie len nám. Poďme teda priamo na vec. Začíname v parlamente, kde bola ešte pred chvíľou pokojná atmosféra. Stále sa tam na niekoho čaká, ale predsedajúci schôdze už čosi naznačuje. Ďakujem pekne. Teraz dávam slovo spoločnej spravodajkyni, ktorou je pani Olga Nachtmanová za výbor pre vzdelávanie, vedu, mládež a šport. Pokojne sa vydýchajte. Nech sa páči. Vážený pán podpredseda, vážené kolegyne, kolegovia. Ospravedlňujem sa, ale mala som všetky červené, ktoré som mohla chytiť na križovatkách. Ale stihla som. Dýchaj chvíľu, nevrátiš už späť. Dýchaj chvíľu, nevrátiš už späť. V štúdiu sú teraz s nami Janka Šipošová a Gabika Kajtárová. Obe ste si našli na poslucháčov čas aj v posledných hodinách starého roka. Prvá otázka je na Anku, ktorá sleduje dianie na Ukrajine. Čo je teda najväčším problémom Kieva? Nelojálna polícia je však len časť kievského problému. Dobre. Nelojálna polícia je však podľa Gabika, čo sa tu smeješ, Aničke? Tak nám povedz ty, s čím si prišla do štúdia na Silvestra. Teraz nepoviem to. Počkaj, ja to svojím. Ale tak to snáď zvládneš predsa, nie? Ja to asi nezvládnem. Gabriela Kajtárová. Prepáčte, ja som sa dostala do situácie, keď už som príliš rozosmiatá. Gabriela Kajtárová, RTVS. Konkrétne za vývoj super zrozlišovacej fluorescenčnej mikroskopie dokázala prekonať obmedzenia tradičných mikroskopov pri skúmaní baktérií. Bude spolupracovať s firmou Google na vývoji chytrých kontaktných čočiek. Filmom britského režiséra Kena Loacka Jimmyho tančiareň. Podľa predkladateľa návrhu zákona Antona Mŕtvoňa som z neho spravil. Európska únia schvália rozsiahle sankcie voči Rusku. Požiadala som ho o reakciu, zatiaľ som však spätnú väzbu nedostala. Dôchodcovia mladší ako 62 rokov predkladajú pri registrácii povinne fotografiu 2x3 centimetre. Mladý dokumentarista z Giraltoviec zachránil viac ako 50 rokov staré filmy. Na hracej ploche sa predstavilo približne 600 tanečníkov, akrobatov či gymnastov. Podľa hovorcov Varhama Čuguriana pani Jana Chabadová má na cintoríne pochovaného svokra, že sa zamyká, naopak víta. Izraelské sily tak odpovedali na najnovšie raketové útoky.
Ruská polícia v Soči zadržala 2 členky punkovej skupiny Pussy Riot. Víte, co je to pasy? Snad sa už poslankyňa Olga Nachtmanová v parlamente vydýchala. Vypočujme si, čo sa tam deje teraz. Vážená pani predsedajúca. Toto bol. Poďme radšej rýchlo preč z parlamentu k našim susedom do Českej republiky, kde pozorne sledovali naše prezidentské voľby. No kým u nás sa hovorilo o 2 postupujúcich kandidátoch do druhého kola, Robertovi Ficovi a Andrejovi Kiskovi, v Českej televízii hovorili o inej postupujúcej dvojici. Kandidáti na slovenského prezidenta se střetli v předposlední debatě před druhým kolem voleb. Jestli do křesla hlavy státu usedne současný premiér Robert Fico nebo podnikatel Andrej Babiš, rozhodnou lidé v sobotu. No u nás napokon predsa len vyhral Andrej, ale Kiska. No aj v Českej republike mali tento rok voľby, nie však prezidentské, ale parlamentné. V nich voliči rozhodli o novej vláde a vysvedčenie za jej programové vyhlásenie jej ako prvý vystavil prezident Miloš Zeman. Milý pane premiére, 6 chyb v 1,5 stránkovém dokumentu je poměrně dost a ne zcela svědčí o profesionalitě. Koho by ste tu chceli dnes stretnúť? No, tak jak som sa pýtal, že či to bude pán Počiatok alebo pán Jahnátok, lebo mal by som také konkrétne otázky na nich. Dobre, ja som dosť skorý. Na koho vás nákazím a ráno sa zobudíte ako lavičiari a socialisti, to by sa vám nepáčilo. Okolo 500 stoviek, ako je v spisovne. Okolo 500. Okolo 500 účinkujúcich. Dobre, nejaká reakcia k tomu? Možno veľmi stručne poviem, že naozaj tá spravodajská podpora. Spravodajská podpora. To, že som bol vyžrebovaný ako predseda ústrednej volebnej komisie, je len výsledok toho, že aj Rómovia chcú naozaj napredovať a byť prínosom pre túto krajinu. Teraz to povedať takto, je to desivé 2,50 až 3 eurá denná dávka pre chovancov v reedukačných centrách. To moje ovce, poviem tak ako je, moje kozy majú vyššiu hodnotu strávnej jednotky. Pani námestnička, pani hlavná architektka, vy kde žijete pre Boha, vy ľudia? Kde žijete? Kde žijete? Ja nerozumiem, o čom rozprávate. Jak toto môžete povedať? Najskôr som chcel odpovedať, že Mládežnícka 10, mestská časť Devín, to na vašu otázku, lebo ste sa ma pýtali, kde žijem. Dôležité je, že sa nenaplňajú kuvičie hlasy o o pôsobení pána Harabína. Pani redaktorka, kvetináče sú tam od roku 1970, to znamená koľko rokov? 44 rokov. Mám taký pocit, že aj kvetináče majú politický podton. Emócie také pozitívne, takže budú hrať vlastne za celý národ, ale už som ako Gašparovič. Máme ešte otázku k eurovoľbám Richterová RTVS trošku. Máte od čísla väčšie oči? Ďakujem. novembra štrngali na námestiach za ľudskejší a demokratický socializmus. Páni kolegovia,
Vy ste im priniesli cynický, arogantný, ani nie že kapitalizmus, ale kanikalizmus. Rádio Slovensko, čítanie zo zahraničnej tlače. Tvrdé slová, ktoré zamrazili, hádam, celý svet, údajne pochádzajú z úst ruského prezidenta Vladimíra Putina. Pozrieme sa na nich prostredníctvom servera Európskej únie Observer. S 3 ruskými odborníkmi sa EU Observer pokúsil zanalyzovať, či by ruské vojska naozaj dokázali do 2 dní obsadiť nielen Kyjev, ale aj Pobaltské republiky a Poľsko. Reaguje tak na údajné slová Vladimíra Putina. Ruský prezident takýmto spôsobom svoju silu demonstroval pred ukrajinským prezidentom. No, ja som sa pomýlila, preto sa Tamara smeje, ale myslím si, že to dopovieme a pustíme vám aj zaujímavý zvuk. Áno, takže ruský prezident takýmto spôsobom svoju silu demonstroval pred ukrajinským prezidentom Petrom Porošenkom. No a ten o tom povedal Bruseli. Pusti to. Už radšej pustím zvuk. Значит, рядом с тобой чужой ты его не брони. Гони, вверх таких не берут, и тут про таких не поют. A teraz správy nielen z kultúry. Francúzska pošta odmietla vydať známku s obrazom Začiatok sveta od maliara Gustava Courbeta z roku 1866, ktorý znázorňuje roztiahnuté ženské stehná s pohlavím. Včeraj však priniesol množstvo vody. Vieme, čo všetko si odniesla? Viac s Janou Bálkovou. Krátke správy. Včerajšia prietrž mračien a záplavy v Žilinskom kraji sa zrejme našťastie zaobišli bez zranení. Andrej Kiska to razantne odmieta a tvrdí, že so scientológiou nemá nič spoločné. V štúdiu je so mnou kolega Filip Domovec. Dobrý deň. Pardon. Tak zdá sa, že ako si povedal, predvolebný boj sa už naplno rozbehol. Predstavitelia sýrskej vlády a opozície dnes majú rokovať o riešení konfliktu v krajine. Odmietajú však sedieť v jednej miestnosti a tak splnomocnenec OSN Lachtar Brahimi, ktorý rozhovory moderuje, bude musieť behať od jedného tábora k druhému. Zajtra dostanú žiaci výpisy polročných hodnotení, nie sú verejnou listinou a ich formou si určuje sama škola, respektíve triedny učiteľ. Na základe písomnej žiadosti... Zdá sa mi, že v relácii nám stále niečo chýba. Ak myslíš príbeh, tak určite nie. Jeden raz mi nebolo všetko jedno. Sú tam raketové útoky na základňu a tí vojaci naši už majú vycibrané uši, kedy letí tá strela, takže... Bolo také rozlúčkové posedenie, odchádzala jedna rotácia domov, normálne tam boli nejaké pečené mäsko a vajíčka. Odrazu ma niekto zdrapil za chrbát a sotil pod stôl. Som po chvíli počul 2 výbuchy. To mi už bolo jasné, čo sa stalo, ale ja som nemohol dýchať, pretože som nemohol to vajíčko na torze vypľuť, vykašľať. No a on, keď ma uvidel s tými veľkými očami, ako nedýcham, no tak vedel, čo robiť, tak dal jeden buchnát a vlastne sa to neskončilo tým, že by som bol prvou obeťou zaduseným vajcom v Afganistane. Správy RTVS.
mali nasledovať správy, počítače nám ale zahaprovali, tak nám dajte možno ešte 30 sekúnd. Ale nie, v tomto momente sa počítače rozbehli, takže začíname. Aj dnes oblačno a veterno, 7 až 19 stupňov. Pekné predpoludnie želá Marina Debnárová. Alebo napríklad boj s inváznými rastlinami. Prednosta mestského úrodu Miroslav Rybár. Románske opevnenie kostolík v Haluziciach pri Novom Meste nad Váhom. Počasie. Počasie bude, ale najskôr o stretnutí Trenčína so Zlatými Moravcami by nám niečo mohol povedať Vladimír Pančík. Tak aj tento jeden bod je navyše. A teraz šanca! Gól! To snad nie je pravda. Ja neverím. Keby dal Pekarík svoj druhý reprezentačný gól, tak to by vedľa v Dolnom Hričove asi zabíjali prasatá, odkiaľ samozrejme Peter Pekarík pochádza, ale zatiaľ to na zabíjačku nevyzerá. Tak čo vie Marek Hamšík s pomarančom, tak to asi ja viem s loptou. 13. minúta, Banská Bystrica Skalica 0-0. Zápas Piešťany Poprad sleduje Ľuboš Vaško. Útočníkovi zastavili činnosť na 12 zápasov. Dnes sa Slováci stretnú zajtra s kolegami z Maďarska. Zverenci trénera Jarábka. Slovenským cyklistom sa darilo v úvodnej etape na pretekoch okolo Dubaja. Už len niekoľko sekúnd chýba do konca prvej tretiny zápasu Slovensko-USA. Aktuality pripravil Martin Barážik. Prepadol center až ku mne, čo som bol sám prekvapený, že nebol som v offside a už len som, ako sa vraví, stisol riť, zavrel oči a napálil som, kde som bol otočený. Zelená vlna. Bezpečne a plynulo. Na cesty sa vrátime čoskoro, máme menšie technické problémy, počúvajte nás aj naďalej, prajeme šťastnú cestu. Na Poľadovicu si dajte pozor v severných okresoch. V Jakubove v Malackom okrese upozorňujete po kultúrnom podujatí na viacero podgurážených ľudí pri ceste. Jeden človek dokonca podľa vašich slov leží na krajnici. V závode ste videli podguráženého cyklistu. Dnes ráno po ťažkej noci pozor na viacero podgurážených chodcov v Stupave. Chodia zo strany na stranu a sú nepredvídateľní. Smerom z Ivachnovej je uzavretý pravý jazdný pruh. Na úrovni Zvolená je v pravom pruhu kus plechu. Na radari pozor v Bratislave pri Vinohradoch smerom do centra, na D1 pri odpočívadle hybe smerom do Žiliny a na výjazde z Tivavy smerom do Sobranic. To je všetko, šťastnú cestu. Na výjazde do Martina smerom zo Sučian v Kruhovom, je 14 hodín 4 minúty. Neviem, či už niekto odchádza na motorke, ale je tu záver našej silvestrovskej relácie. Prežite krásneho Silvestra a do nového roka len to najlepšie. To vám želá od mixážneho pultu Marian Bagala a zo štúdia Juraj Jedinák a Otto Gerner. Rádio Slovensko, všetko, čo je dobré vedieť.